Dámy a páni, milí sledovači, Level Lama je vás z týždňa na týždeň viac a viac a viete čo? Absolútne sa vám nečudujem. Pretože toto je show, ktorá prináša veľa zábavy, veľa múdrosti, veľa neočakávaných situácií a prináša aj niečo, čo môže zľahka pôsobiť na vás, že si toto video pozriete kvôli tomu, že tu konečne po týždni, hej, Braňo, teraz neuraz sa, po týždni sedí niekto, kto je naozaj fyzicky extrémne atraktívny a ešte v dvojnásobnej verzii. Hej? No ďakujeme. Sú tu twinsky, samozrejme, hej, to je jasné. Dievčatá, vy, bože, veď my sa poznáme už tak strašne dlho, veď vy už na tejto scéne, a ja teraz nechcem hovoriť, že ste staré alebo niečo také, ale už sme tu dlho. No dlho, už 20 Však? Rokov. 20 rokov na scéne. No. No, ale dobre, ale vy ste začínali fakt akože ako 5-ročné deti, takže... No, díky. 10, ale díky. No, tak to je tak akurát. Ak budete náhodou počuť, mám cukrik v ústach, pretože ma trochu boli hrdlo, ale len naozaj máličko, takže keby náhodou mi to cvengalo od zuby, tak sa vopred ospravedlňujem. Takže vy ste na scéne už takto dlho. Vy mi strašne pripomínate vždy film Matrix. Prečo? No, skúste hádať, skúste si typnúť, že prečo. Ja mám pocit, že som ho aj videla, ale už si ho vôbec nepamätám. Ja si tam pamätám iba Keanu Reevesa a tie zelené písmenka. A agent Smith? To neviem, ktorý bol. Tam bol taký agent, ktorý v tom programe vlastne naháňal Nia, to znamená, že Keanu Reevesa. Mm-hmm. A on sa vedel rozmnožiť, takže tých agentov bolo miliardy. Aha. Vy aké máte rozpoznávacie znaky? Akože viem, že to je štandardná otázka z časopisu Život alebo zo Šarmu, ale... Ale sorry, Veronika Daniela, no, hej? Akože on nás stále nevie rozoznať po 20 rokoch. Vždy sa pýta, že ktorá sme, ktorá. Ja viem, sorry, ale tak viete, keď sme sa... Veď som ti už hovorila, že ja, Veronika, mám obrúčku ako tvoja Veronika. Takže teraz pozerať sa na prsty. Pozerám sa. No, pri tebe je strašne ťažko sa pozerať na prsty. Ty beťar, keby ťa tak Veronka počula. Vieš, a počuje a je na mňa hrdá. No, dobre, presne. Vieš, že síce ženatý, ale vieš, že nie je taký akože zakriknutý. No. Vy máte akých mužov po svojom boku? Ja úplne super, najlepšieho. To je ten Rakušan, taký starý? Nie. Ja mám mladučkého. Mladučkého? Nie, však on je o 3 roky odo mňa starší, má 33. O 3 roky. No. Tiež máš 30. Mm. No veľmi zachoval. A robí čo? Orientačne aspoň, hej, že... Právnik a realitný makler. Ty kokos. Danielka? Ja nič, ja som šťastne single. Ty si single? No. Fakt? A už rok, vyše roka. No asi si spokojná, ne? Ale áno. Takže lebo to má svoje čaro zase, akože byť single, vieš. No, takže jasná. Ako ja sa zase teším, lebo ja som vždy bola len vo vzťahu a aj som išla v podstate vždy zo vzťahu do vzťahu. Aha. Takže ja som v podstate aj rada, že som si zažila aj tie veci, aký je ten single život. Okay, takže single život to znamená, že akože striedaš partnerov teraz? Nie. Akože sexuálne? Nestriedaš, ne? Nie, som poslušná. Ty si poslušná? Jasné. Ale tak veď, ako keď si single, tak čo teraz? Ale veď som kedy? Poslušná. Hej, to sa mi páči. Vy ste veriace? No. Hej. Aha, takže máme vy ste tak... Máme všetky tri sviatosti. A ja mám sviatosti. Aj príjmaní, aj bemovku. To mám aj ja. No, vidíš. To mám inak aj ja, ale ja nepatrím asi medzi nejak akože extrémne slušný. Ako teraz už samozrejme, že hej, ale mal som búrlivú minulosť, samozrejme. No, teda. Hej, Birma, aké máte birmovné mená? Ja som Peter. Helena? Helena. Veronika. Teší ma. Peter, Helena, Veronika. Si ich môžeme dať jak stredné meda. Áno. Ja už neviem, ako by som sa zmestila do kolonky potom ešte, keby som mala nejaké iné meno. Počkaj, ty si nejaká... Ja som znichala obidve priezviská. Ja som vlastne Veronika Krupa Nýdlová. Aha. Čo sa týka počítačových hier, asi pravdepodobne vy nie ste nejak akože... veľmi podkuté. Pozor na toto, neprikladať si to v okolí panvy, môže to vibrovať. Oh, naozaj. Dobre, je nebezpečné. Aj keď si myslím, že Danielka sa poteší vo hlave. Je strašne milé, strašne ma to vzrušuje, keď nehovoríš beťar. Nehovor. No, vy musíte dať do modrej bránky. No. A ja musím dať do oranžovej. Presne. Dobre. Počkaj, jak to, že ty už... Jaj, hej, teraz som dal gól, asi pravdepodobne. OK. Počkaj, kde je tá lopta? Akože? Teraz je v bráne. Ja som myslela, že ich tam aj viacej. Ale čo sa vie, vy ste jak ona? Ktorá z vás nosí okuliare? Som to ešte nerozbehala poriadne. Vôbec, žiaden stres. A teraz žijete kde vlastne? V Trenčine. Ale vy spolu žijete v jednej domácnosti? Nie, ja som sa vydala do Trenčina, tak ja žijem s mojím manželom a... A segra, však je inak moja suseda sa presťahovala. Fakt? Jak sa rozišla s frajerom, tak už je presťahovala. Počkaj, že ste v jednej bytovke? Nie, vo vedľajšej. Inak ako mne... Počkaj.
Ale dobre, dobre, už to začínate hrať inak. Počkaj, ale ja sa tu len tak motám, ja sa... Maďar v kukurici, ty kokos, vy kde ste? Kde ste? A že som aj buchla. Ale to bol gol, či nebol gol? Ty si dala gol? No, ale som aj buchla, aha. No, som dala gol, ale aj som havaroval. Veď to nevaj, to ťa odnesla tlaková vlna. Dobre, 1-1, ty kokos. A pociťovali ste niekedy ako dvojičky, že to je hrozná nevýhoda, alebo že to vždy ste považovali za dar Boží, že to je vlastne výhoda? To je podľa mňa to výhoda, je to super. Hej? No jasné. A nie ste také, že keď jedna je, čo viem, že chorá, že aj druhá je chorá? Tak to zase až úplne taká nejaká telepatia zase nefunguje. To by bolo zase divné. Nezneužili ste niekedy to, že sa tak strašne na seba podobáte, že ste ale jasné. V škole ste to robili, však? Jasné. Sem tam, ale len. Počkaj, lebo nás moc spolužiaci teda? Oni s nami nechceli hrať nikdy spolužiaci takú hru, že by sme sa mohli aj zamieňať počas, ja neviem, toho, jak sme boli v škole spolu v triede, takže my sme to už len potom zneužívali, len keď sme mali individuálne štúdium a sme nechodili do školy. Aha. Že ale že by, na skúšky. Že by jedna, počkaj, že na skúšku mala ísť Veronika, išla Daniela, to ste spravili? Áno, lebo ja som bola, nie, počkaj, ty si bola chora, tak si sa mala čas učiť a my sme vtedy hrali v muzikáli a zrovna nám vyšlo, takže celé 2 týždne sme museli hrať obidve. Aha. A ja tým pádom som sa nestihala učiť. Aha. Už až dlho sme nedali goly, ne? No inak, hej, však ja hľadám furt tú loptu. A ja. A tým pádom si, keď bola chorá, tak sa mala čas učiť a tým, že som bola od rána do večera v divadle. Ty kokos, aj to učitelia vedia, že ste toto spravili? Nie, nevedia. Ale tak to bola v pohode, akože to bolo úplne v pohode. Tam to neprišli na to. Nie. To boli takhle nejaké písomky. Aha. Ale na základnej, aby teda spolužiaci nevedeli, tak tam sme si presne, že sem tam matiku menili. Uh-huh. Že segra, jej išiel celkom dobré rovnice a mne išla lepšia geometria, tak potom ja som len rysovala celú hodinu. Takže nie je to pravda, že dvojičky sú absolútne vo všetkom rovnaké. Nie. Nie, vy máte akože tú výhodu, že ste vizuálne rovnaké, hej? Kde je tá lopta? A, ale nosíte... veď ja už ho naháňam. A nenosíte rovnaké šaty? Nie. Nie. Len také, že možno sem tam štýlovo, ale. Že máte rovnaký vkus? Podobný? A na mužov máte aký vkus? Každá iný? Ako kedy. Ako kedy? Dobre. Ale tak zase ja si myslím, že podľa mňa... Niekedy sa trafíme, ale napríklad čo len tak tvoji bývalí sa mi teda nepačilo nie. Moji bývalí? Ja som jej, nechodil. Segrý. Ja som sa zlákol, ty kokos. Že vieš o nejakom mojom bývalom. No, že tak to teda neviem. To ani taký nebol. Takže nemáte úplne identický vkus. Dobre, ale akože kto je taký ten, že by stal za hriech? Ja už mám len muža, tak to sa pýta Segri. Ale čo viem, kto je taký pekný, a tak je veľa pekných. Koleník, ne? Aj, akože vie, je to však. Je to. Musí mať svaly? Čo sú dôležité, že svaly alebo prachy? Prosím, ani jedno, ani druhé. Pekne. Správno, ideš do neba, správno. Ale nie, tak to si musíte rozumieť. Darmo môžeš mať. Počkaj, ty si no a že... krásneho chlapa, keď si s ním ešte povedať. Inak počkaj, krásny chlap, ja neviem, či to je skôr na škodu. Je to že možné, krásny chlap, aj potom ti ho všetky babi nahnevajú. Ty sa mi tu furt motáš. A nechcel si chodiť s hokejistom nakoniec? Nie, čo si. Podľa mňa Tatar by bol rád. Á, to je mladé. Mladé, však? OK, dievčatá, to je inak dobrá téma. Ja si myslím, že chlap pred 30-tkou by nemal sa nejak akože vážne oddávať nejaké ženbe, však? Až po 30-tke nech sa chlapi. To nech sa najprv vyblázni. Prečo? Aha, vyblázni, ale to neznamená, že musíš akože trtkať všetko, čo ti príde akože pod ruky, ale tak skôr tak akože... Potrebuje si zažiť, aby si potom vedel vážiť veci, aby vedel, čo vlastne v živote chce. Súhlasím s vami, inak to je veľmi podľa mňa taký triezvy názor a ja si súhlasím aj preto, lebo sám, keď zaspomínam na seba pred rokom 30, tak mám taký pocit, že som bol proste degeš. No a do Ameriky idete kedy? A možno aj cez leto pôjdeme. Asi, hej. Hej? A najobľúbenejší kúd Ameriky je čo, kde? Tak asi to Miami. Však? No tam sú drogy, čo? No ako hovorí sa, že je to nejaký ten, jasné. Akože drogový... Raj, no. Si nevidela Scarface film? Nie. Tak to si pozri. Nám stačí panák. Panák a potom... Dáš potom si vodečku, jedna... jasné. Pijete? A sem tam, hej. Sem tam, ale tak my sme vieš, z vinárskej oblasti, lebo tak v Monskom identiku tam každý robí vínko, my od malička robíme vínko, teda naši. Aj detské vínko? Tak my chodívame o toto oberať. Vieš čo, ale naši, aj keď sme boli malé, tak keď robili varené vínko, tak nám dali. No ja sa to tiež pamätám. Ja si myslím, že ja som bol inak prvýkrát opitý, keď som mal asi 10 rokov. Fakt. Jak podarilo? Čo si potopil po navšteve? Nie, ja si presne pamätám. Ja som mal môj nebohý starý otec, fantasticky tiež vinár, vždy mal takúto frankovku. A vždy to bolo také, červené. Červené, že Maťko, daj si pohárik, to ti dobre spraví, pretrávi.
No, tak ja som si dal možno jeden, potom som s bratrancom ulupol možno druhý, tretí a potom no. si pamätám, že som na BMX-ke som spadol s bicyklom do montážnej jamy. To si no, presne pekne. Pamätám. Ale do montážnej čo... jamy? Aha. Nie sa ti nestalo, že to zanechalo na slovo? Nie, preto, no, trošku asi áno. Ale vieš, prečo sa mi nič nestalo? Pretože no. pán Božko opatruje opitých, dáva na nich pozor. Inak to je pravda, že opitému sa nikdy nič nestane. Takže Miami, hej, vy ste spolupracovali s množstvom reperov a vždy, keď sme to rozoberali aj tu v rádiu, tak vždy ma strašne zaujímalo, že ako ste sa k tomu dostali? Vieš, čo myslím, že OK, Snoop Doggy Dogg je, že wow, hej? Že to je, to je kapitán Florida, tiež není vôbec na zahodenie. Ako ste sa k ním dostali? Tak bola to tímová robota, ale my sme sa tam v 2010 odsťahovali s tým, že by sme chceli spolupracovať s nejakým významným americkým reperom. Okay. A vtedy strašne fičal Florida. No tak on bol... Nech aj mal Club Can Handle Me no, a všetky tieto hity. No a tam už keď si, tak to už je, keď je v Bratislave. Vieš, no dobré, ale vieš, to celé nie je to jednoduché. Každý sa pozná s každým. Musíš poznať nejakých ľudí, no, aby áno, ťa preto? Poslali ďalej. Veď preto. Vidíš, sme mali kopec známy, ktorí zase ty poznali. Ty ľudí stretneš a okay. ďalších a sme no. sa stretli a dalo sa to dokopy. No. A teraz ja sa spýtam tak, akože vieš, z tých MTV klipov a z toho všetkého ide hrozná taká sexualita a takéto, že on vám nerobí nejaké návrhy napríklad? Ježiš, to vôbec. Absolutne. Ani nikto z jeho týmu vôbec ani povedal, že boli úplne slušní. Absolútne. Lebo ja si to tak viem predstaviť, že hen, že hej, že Florida hovorí kamošu, že hen, že proste z východnej Európy sem došli také dve, one sú z Rumunska. Počkaj, ne z Rumunska. Raša. Oni poznajú len Raša. Jasne. Že sú z Raša, alebo niekde tak, že nevyskúšame niečo ich nafetovať. Vieš? Ježiš. Vieš to vôbec? To si pozeráš veľa filmov, ja mám taký pocit. Alebo ja, kde to ja žijem, ty kokos? Takže nikto nikdy nič. Ani so Snoopom ste si jedného blanta neuvalili? Nie, my nie, toto nefajčíme. Nefajčíte marihuanu vôbec? Nie, ani normálne. Ani nefetujete normálne vôbec? Nie, to sme ani nikdy neskúšali. Ani tak počúvaj ma to, ani neskúšaj. Ani nebudem. Nie, správne, ale vidíš, tak ale toto je, ako, to je moja možno taká nejaká chorá myseľ, že také vieš, že sa to tam tak nejak... A tak to možno len z tých filmov a klipov, asi, ale hej, asi, čo ja viem, tak my sme sa tam... A je to drahé takáto záležitosť? Lebo samozrejme, že oni si vypýtajú peniaze určite. Tak to je normálne, tam si aj zafičení, platia aj navzájom, J-Lo, áno, veď to je jasné, o tom nepochybujem. Len povedz mi, že, alebo povedzte mi, že či to je akože extrémne drahá záležitosť, alebo že dá sa na to akože vyzbierať. Tak na slovenské pomery určite áno, hej. Ale tam vonku to nie je taká katastrofa. To oni v klube rozbijú na nejaké party toľko peniazy. Ja z času na čas mám teda také akože úchylné otázky, za čo sa samozrejme že ospravedlňujem, ale myslím si, že keď robíte čo rozhovor pre Slovenku, tak sa to nikto z vás teda neopýta sa to pani zo Slovenky. Takže že, čo viem, že jedna mala frajera a že ten nemal takú akože blbú poznámku, že zavolaj možno sestru? Nikdy. Určite. Inak to je prvá vec, ktorú by mi napadlo. Ale fakt, akože, ja viem, že tak nie si jediný, tak lebo... Nie som, však, že nie je to až taká debilná predstava, nie, že... Nie, tak no... Tak nalajme si čistého vína, všetci chlapi sa to pýtajú. Tak ale ja nie ale som... Ale nie, že pýtajú, zavolaj sestru, nie ale... Nie zavolaj sestru, ale že proste... No, že aké by to bolo, vieš, že... Otázky myslím, no, že majú. No. A vedeli by ste si to predstaviť? Nie. A vôbec, čo si... Zavolaj, akože my som za prachy. Ty si blbec. Ja som vôbec teraz nepočula, že za prachy. Ty si somár. Počujem ma, ale sorry. Si ale... mal, že ho ním utopil? Jo. Počujem, poviem vám, že keď som vás videl v tom Playboyi, tam si veľmi dobre vyzerali. Ďakujeme. Ďakujeme. To bolo, že... Ako, ja vidím samozrejme medzi vami jemné akože rozdiely. Je možné, alebo je to len nejaký očný klam, že jedna z vás má možno o troška väčšie prsy ako druhá? Ty kde sa pozeráš? Ale ty si celkovo pevnejšia. Ale ja som pevnejšia. Hej, akože pevnejšia. No, mám trošku viac kil než Veronika, tak je to možno, že to išlo aj potom hore tie kila. No akože, ale ty máš trošku menšie teda. Nie. Akože, počkaj, dneska má Veronika iný výstrih, preto sa to zdá. Sorry, ale ako, ja samozrejme, že som kultivovaný pochopiteľne a pre mňa žena nie je len proste nejaké meso alebo nejaký tovar, aby ste si toto... A vy máte rovnaké? Nezapnem. Nie, bože, veď to je úžasné. Nie, presne. Ale ty máš to... Ty úplne trdlo. Je to sprostosť? Prepáč. Tak trošku. OK. Si blázon. Vieš čo, som blázon, ale milujem život, vieš. Ale veď áno. No, veď čo? Ježiš, jedni prsi a ty kokos hore dole, veď to leto nenosí. Just Dance.
To je podľa mňa dobrá hra pre... Super. To je dobrá hra, to je dobrá hra. To nejde vám. Škoda. No. To by som si aj možno zahrala. Už keď naposledy som teda hrala toho Mauglího. Mauglího si na hrala? Na základnej, no. Ja neviem, nejaké autička podľa mňa. To je pre jedného z vás, kto pekne olajkuje, subscribe-ne a napíše do komentára, že by chcel od tu na dievčat Nízlových. Vám niekto hovorí tak? Ale hej. Hej? No jasné. Podpíšte aj jeden tikeť do brlohu. Tikeť do brlohu. Ďakujem. Takže Just Dance od Twinsiek. Ďakujem veľmi pekne, že ste... Mua. Vieš, to je. Že najpríjemnejšia časť tvoja. Áno, áno, inak som rozmýšľal, že prečo sme sedeli takto, že mohol som ja sedieť v strede a bolo by to také akože dynamickejšie, ale aj takto je to dobre a vôbec nám to neprekáža. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a budúci týždeň zase s niekým iným zatliskajte ešte Twinskam. Čaute. Čau.